Takže ahojte, vítam vás pri natáčaní ďalšieho vlogu. Tento vlog bude o dobrodružných nákupoch. Ideme po ďalšie auto. Sám som taký na váškach, či vám to prezradiť, čo to bude, alebo neprezradiť. A asi vás trošku nechám v tajnosti, necháme sa prekvapiť. Počasíčko máme krásne, síce mrzne nám, ale slnečko je krásne. Snad také krásne, ako počasie bude aj auto, ktoré ideme pozrieť. A čo vám môžem také povedať, v aute je splyňovač, čo nie je veľmi dobré pre ten motor. Takže preto si bereme nejaké naradie od Profi Garage, ako Gola Sadu a merak kompresie. A vyskúšame si to, či je ten motor v poriadku, pretože mám dosť skúsenosti s tým, že pokiaľ tieto motory chodia na LPG, tak sú dosť také, že no, tie kompresie nie sú bohviaké. Takže chcem si to pre istotu skontrolovať a pokiaľ to bude v poriadku, donesieme domov zase nejaké zaujímavé autíčko. Takže ak si zvedavý, sleduj ma naďalej a uvidíš. Ahojte, volám sa Roman Kuchárik, na ceste dôverujem svojmu autu a v dielni na rádiu od Profi Garage. Ponúkajú kompletné vybavenie pre servis a dielňu, od ventilu až po prezúvačky, vyvažovačky, kompresory, dvojstĺpové a nožnicové zdvihaky, skrátka všetko možné. Montáž a revízia je u nich samozrejmosť. Takže po ceste využívame aj iné veci, takže doniesol som Matúšový motorík, 2 liter diesel. Kúpil si 46, zrejme s pokazeným motorom, tak mi písal, že či mám, tak hovorím, že idem po ceste kústropkovú, tak sa zastavím mu aj doniesť, že som ho doniesol, takže pokiaľ potrebujete nejaké novšie diely, BMW diely, lemešany, ľudia, kontaktujte, píšte. Teraz uvidíš, jak sa robí pod kamerou. Čo majstruješ tam? Čo? Čo majstruješ tam? Dávame kočke M57. Jaj. A dávam ho na pneumatiku, že by sme mohli vypúšť. Jaj, ten zdvihák, a tu si mal byť pripravený, počujem, mne treba o 12. stať a odísť, že by som o jednej bol tam. Rýchlejšie budeme, jak tvoja prevodovka. M4 či M3 či čo. Hej, a to čože tak farbíš ho? Prečo tak farbím? Hej. Tak budem vedieť, že to je môj motor. A ďalšia vec je tá, že keď je čistý a nafarbený, bude tak, kde unik, si to ľahko vychytáš, kde je unik. A tu do čoho dávaš? Do 300. Jaj, tu na? Nemal si tu ten zdvihák, nie? To teraz si len takedy kúpil si. Tá dole snad nám dajak pôjde. Horšie by ho bolo naložiť. Za 4, 540. Skade máš také fajné myšelinky. Dačo bude. Hej? No. Počkaj. Tam môžeme aj tak. Keď máš dačo také po ruke. Či chceš do šufička? Nie, to čo je, z 90-ky zo spera? F10 dokonca. A to ešte aj použiješ, nie? To je z auta, nie? Hej, akože teraz je to v pohode, len keby si to mal vyťahovať z auta, to asi nevybereš, nie? No sa nám tak zahaklo, jak sme zakladali motor. Ani bohovi vybrať, nie samochod. S rokom hotov. Hej, idem nuka. Môžeš. Dáme do, bo to na krátko budeme. Kaž. Mne to nevadí. Keď tebe to nevadí... Čo ti ešte to nedvihneme, bratu? Neťahajme ho, najprv ho skúsme dvihnúť len. Či ho dvihneme do vzduchu. Hej, na mňa je celá... Počkaj, ale neťahajme ho. Čo? Tak? Tak niekde v strede zhruba. Môžeme? Len ho dvihneme najprv. Môžeme dole? Táto som sa, až som sa bal. Ti poviem pravdu. No predaj dielo, lebo nevládzem ja už toto s ľuďmi.
to je... Ale čože, akože ona telefonuje tak, aké dačo nie je jasné, tá s tebou komunikuje, ale... Foť si ho pridáva, ja som dávno hovoril už chalanom, že 30% som ja, 70 si zoberte na fotte moje diely. Zrobte, predávajte. Nikto nechce. Ja hovorím, ja... Tak ti stačí, že toto, že 30% z dielov ti stačí, že to... No, dielov som vyhádzal brutálne veľa. A od januára som postavil 27 motorov. Teraz som odmietol 6 zakázok, bo jebem. Že mám 10 kg s topankami do piče, ako dobre človek zarobí, ale non-stop som tu, non-stop. Hej. Takže dígam na to. A tak som... Za to som urobil doma dielňu, tak už týždeň zastrešujeme. To taká stará altánok, alebo co to bolo. Hej. Sypanie taký starý. Ale že väčšie to bude, jak toto tu na, či nie? Nie, toto čisto bude len dielňa na motory. No na jar som vzadu postavil. Ale tá čo, tam bude chodiť motory robiť a tu budeš chodiť robiť čo iné? Simone som vybavil robotu svojej tu, v jednote. Pokiaľ ide z roboty, naložíme na vozík motor, príjem domov. Chceš ísť spať, ideš spať, chápeš, o 9. Nemusím sa stať jebať ako 50 km. Hej. No, už sa idem najbližšie. Hej. Poď pozor, tu 46, či budeš mať dačo na nebo. Ja to som videl, a však to nejakých 2000 či 2500 za to chceli, nie to liter diesel. No ale tak bolo na bazoši, nie cena. Kolo 2000 eur, nie? Nie, čau. A to tú farbu nemám. Nie. To ani nezoženeš. To jedine čo ešte, dobrý, to ešte jedine čo peknú z tej bornu, ale to také farbe, to zabudni. Veľmi rýchlo zabudni. Nazdar. Vieš, akože nehovorím, možno sa dá čo pritrafi, ale vieš, takú farbu som ani nemal. Ešte. Vieš. A to ja tiež idem, keď kupujem dačo na diely, tak idem po cene, ne? No jasne. Neberem všetko, čo mi príde. Dobre, idem, ja len poprosíš chalanov, nech musia vycúvať a mi pískaj krič, keď náhodou do dačoho pôjdem. Poď za autom, nech vycúva Roman vonku. Potrebujem tam sa cúnuť s vozíkom, že by som sa vedel otočiť, dobre? Zalomím, to nevíde mi nijak rád, no zalomím vozík, ja potrebujem tu už, vieš, vytáčať sa. Ďakujem pekne, čau. To koľko stojí to auto? 12 rokov. A myslíš, že motor bude v pohode, keď tak dlho stojí? Tak štartoval mu tak. Hej, ale teraz ste to štartovali? Hej, teraz to aj neštartuj, bo chcem za studená pomerať tú kompresiu. Toho len vyguľajme ho vonku, vieš. Nech som toto, vieš. Takže rodičia sú radi, hej, že ho konečne sprátam stade, hej? Hej. Nie, je len ťažko, ide strašne. Počúvaj, idem po baterku, dáme, to má v kufri baterku, nie? Hej. Dobre, idem po baterku, dáme baterku, keď tá len tu vyťahneš vonku a sa nebudem musieť toľko toto veci nosiť. Vode to dnuka. Som bol zo 46-ky a dúfam, že to tam vode dojak dnuka. Čakaj, pozor na prsty. No. To rovno ho vycúvaj tam ku bránke, tak kde so zadkom máš toto, vieš. To už aj benzín. Pôjde? Nepočuť čerpadlo. Tak ho vyťahni vonku, nech máme baterku, bo jak vycicáme baterku, tak nebudeme vedieť pomerať kompresiu. Len toho, že nebudem ho počuť do rici, škoda. Hej, no, čo mi tu treba? Toto vykodať dole. Hej, pochyšťovačík na toto mi treba. Karbonový znak. Hej. Si taký bol tuningač, hej? Do svidníka. Nie, tu nikdy sa mi to točilo. Hej, ale tak si chodil, nie si mal aj toto nalepku na svidni, nie si bol s tým svojím. Ja som bol jeden z organizátorov. Hej. A prečo to padlo? Na peniazoch padlo svidník, alebo prečo sa to už nerieši? Na letisku. A čo akože na letisku? No, Že už tam
dať plochu. Aha, ale kvôli čomu? Čo sa tam robil bordel? Akože neboli spokojní s tým, alebo čo? Museli furt po zraze dávať nové, vieš, a hlúposti. Aha, hej. Takže to zakázali, že sa asfalt ničí, keď sa tam pretekalo, bo tam boli aj... Šprinty, aj slalom sa tam robil, hej. Však ty si chodil. Hej, chodil som aj, hej. Na tom bielom kombiku. Hej. Tá len škoda, že sa to nedá vyskúšať do Líci. No, aké tlaky to bude mať, bo ten plyn neprospieva ničomu. Akože ono bude chodiť, len toto, vieš. Suchý je plyn, takže ono... Mám dvojkovú RS-u. Áno. Som kúpil 162 000, má 707 000. Hej. A všetko na plyne. A to ty si montuješ, či len furt dávaš? Že robíš s tým, hej? Že v podstate splňovače riešiš. V Ekomonte, v Vladomirovej. Toto by bolo, keby som teraz vedel vyskladať. Jak si to vyskladám? Počkaj. Vieš čo, ale tu som to mal, tú redukciu, kde je? Tu je z veľkej na strednú, zo strednej na malú a dám si uťahovačku. Že by som to rýchlo vykrútil, vieš. A čože si sa tak rozhodol, že toto? Tak furt odpadám rok na rok, vieš, a... Hej. Uzerám na to. Ešte mám 46, čo musím nájsť tekačku na emistu a mám problém dať vymeniť jedno. Ale že čo ťa to tak napadlo, že mňa si oslovil, že si v podstate videl, že... Ja som chcel písať dávno, len ešte som furt dúfal, že budem mať čas. Aha, a to dobre, že už si mi tak napísal, že už si bol rozhodnutý, vieš, nie, že, že viem, neviem, alebo čo, hej. Nie, už to musí spreč, už mám toho dosť. Idem po merák. Môžeš točiť. Dobre? No keď tak bude mať všetkých, tak super. 13,9, čo je bás dobre. Tá veľa ukazuje 16 a to nemôže mať toľko. A toľko nemá M50 ani keď sa posereš, vieš. Ešte budeš viacej pýtať, more. Nezbijem ťa. Ešte prerobím. No poďme ešte raz. Poď ešte raz. Hej. Ono, vieš, prečo môže mať tak veľa? Teraz som si to sakra uvedomil. Jasné, lebo nám stiekol olej na krúžky. Aj, Dorici. Už to je jasné. Preto to tak chytilo veľa. A mne to nenapadlo, vieš čo bol. Táto nebude ani tak, no nevadí. Dobre, poď. Dobre. Jasné. Tá tu nám ukazuje, počkaj, ukazuje tu 17, vieš. Tá nečudo, keď tam olej stečený. To aj zbytočne merám do Riti, mi to nenapadlo to vyfúkať. Vieš, bo dosť tam bolo oleja, bo poď, že sviečky namočené do oleja. Nevadí. No poď, nenapadlo mi to, vieš. Ale už teraz sa zamýšľam za tým, že prečo tak vysoko ukazuje, vieš. Vieš, to tu teraz ukazuje kompresiu 18, to zbytočne aj merať. Dobre. Vieš, tu ukazuje až 20. Hej, ani nový taký nebol, ne? A mi to nenapadlo, ale potom, bo nikdy už teraz budem vedieť, že si budem musieť aj pozrieť, keď to je zaslatého doleja, táto treba vyfúkať alebo dačo, lebo... A to nestečíme nuka už, to zatieklo nuka do válca, no poď. No nevieš, ktoré jak bolo zatečené, ten prvý vieš. Ako tie dva boli katastrofa, keď si vyťahoval kľúč, to si mal celý od oleja. Bo prvá cievka je napríklad suchá. Hej. A tá ukázala 14 sa mi zdá, že vieš. To nič, to počkaj, to doma naštartujem a môžem to znovu zrobiť, vieš, to... 17 podľa toho... Nie, jedine ešte, vieš čo, ty máš tu také kabliky. Vyskúšaj napriamo napojiť čerpadlo. Že či není len, no... A bove, či není malo a není zadrhnuté, vieš. Tu máme druhé. Plus, minus. Keď to je tak, netreba, vidím. Nejde. Zapečené. Za veľo, keď vidím, aké tu je hrdza. Nejde. Stojí. Ja už som ho raz zmenil. Čo? Ja už som ho raz zmenil. Zapečené.
zapečené, vieš, možno od hrdze, od čoho ho zakúsol, vieš, zahrdza velo a stojí. Budov sa nepoužíval. Môže byť. No, takže máme za sebou ďalší dobrodružný nákup. Vrácame sa z Giraltovec. Nákup si myslím, že prebehol celkom v poriadku. Bohužiaľ nevedeli sme vyskúšať motor, pretože stalo sa mi to prvýkrát. Na to si do budúcna budem dávať pozor. A to je to, že v podstate medzi sviečkami bol olej, keďže auto stojí dobrých 10 rokov a vyslovene chalani skoro ho raz dlhšie možno preštartovával, tak tiesnenie, ktoré je pod výkom ventilov, je určite totálne stvrdnuté a s tým pánom stámaj to presakovalo a natieklo to ku sviečkam. Ja som si to neuvedomil. Sviečky som vybral vonku, čo som si bol vedomý toho, že tam je olej, pretože som videl, že kľúč je celý od oleja. Ale bohužiaľ tento olej nám stiekol nuka do válcov a to zrobilo to, že jednoducho ten motor, aj keď možno nemá kompresiu, tak kompresiu chytil, lebo tak sa to väčšinou robí aj sa skúša, pokiaľ je motor úplne v háji, skúša sa ešte do neho naliať olej, že či to pomôže alebo nie. Ono v podstate to ako kvázi tak zatesnie, že nie je ten válec tak suchý a tie tlaky sú podstatne lepšie. No a ja som si to tým pádom neuvedomil a tým pádom som nevedel to ani poriadne zmerať, hej, keďže kompresiu mi ukazovalo, že ten motor má šialenú a pokiaľ len tie M50-ky zvyknú mať tak okolo 12,5, keď má, to už je dosť dobré na ten starý motor. Čiže toto sa mi nepodarilo zmerať. Keby som vedel, tak by som zrobil to, že by som najprv vyfúkal ten olej a tak by som vybral sviečky, tým pádom by mi to nestieklo. No ale stalo sa mi to prvýkrát a človek sa niekedy fakt učí najmä sa učí na vlastných chybách. Takže na to si v budúcnosti môžete aj vydávať pozor. No, nešlo nám auto ani naštartovať, že sme odpojili vzadu, vybrali sme sedačky, napojil som čerpadlo napriamo a neiskrylo, čiže čerpadlo je určite zalepené, buď zahrdzavené alebo proste zaseknuté, to je jedno, čiže tým pádom som nevedel ani to auto vyskúšať, tak aspoň sme dohodli tú cenu, že už fakt akože keď by niečo s tým bolo, tak minimálne tú cenu dielov to má. Ale ja si myslím, že malo by to byť v poriadku, pretože čo sa môže auto stať, keď stojí v suchej garáži, keď sem tam sa preštartuje, ja si myslím, že nemalo by mu čo také byť, takže z toho sudzujem a dúfam, že to bude v poriadku, pretože je to papierová 2,5 automat, hej, škoda toho automatu. Určite asi budeme to preskladávať na manuál, keď to budem chcieť ďalej posúvať, pretože auto je dosť v takom stave, že akože neviem, že by sa nedalo zachrániť, ale ja si myslím, že už to najlepšie má za sebou a to som ešte nevidel zo spodu a to znamená to, že si myslím, že strašne veľa peňazí by stalo dať to auto do takého stavu, aby bolo fakt, že cukrík a si myslím, že jednoduchšie je možno kúpiť niečo druhé zachovalé. Takže viac menej svoj osud má spečatený a už len pozrieť sa mu trošku lepšie na zubky a uvidíme, čo sa z toho vykuje. Veľa ľudí odo mňa pýtate tie auta, som rád, že poslednú dobu už ani nemusím sledovať inzeráty, ale fakt sami ľudia ozývate, že chcete niečo predať, čo si veľmi vážim a čo ma veľmi teší. Takže určite aj keď niekto z vás, kto na pozerá a má niečo takéto zaujímavé na predaj, stačí mi kľudne napísať, pokiaľ fakt je tá cena zaujímavá, sadnem do auta a nemám problém za to prísť. Takže dúfam, že sa vám tento vlog páčil. Ja už idem domov, už bude tma, autičko vám asi už natáčať nebudem. Viac menej tam ste všetko videli. Možno bude nejaký progres toho, jak budeme to nejak opravovať, alebo možno
zrobíme nejaký progres ale bez skladávania automatu na manuál, že by ste mali predstavu, čo to množa ťažko povedať. Nechcem zbytočne niečo sľubiť, čo neviem dodržať, pretože poslednú dobu toho mám fakt veľa a neviem čo skorej. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, dúfam, že sa vám tieto moje videá páčia a kľudne ma sledujte. Obdobie jazdenia s M4 skončilo a začínam sa viac zase venovať nákupom týchto superšportov. Takže ahojte a pekný večer vám prajem.